Ahojte všetci, rybári a sumčiari samozrejme v prvom rade. Momentálne sa nachádzam, sme prišli do Talianska s môjim kamarátom. Ideme skúsiť pochytať, aké sumce, máme na to 6 noci. Ideme skúšať trhačky, uvidíme, ako to budeme viazať. Podľa toho, jak bude rieka, pozeráme miesta so sonárom, ideme aj vabiť. Máme dažďovky, máme chobotnice, máme také ryby s trohečikami od bleketu. Ako na strahe na vabničku. Máme karasy, sme si donesli so sebou. Pretože to je strašný problém nachytať už teraz ryby. Leskáče alebo niečo, tak kedy nebol problém, ale teraz už strašný problém je. V jari sme tiež mali strašný problém, že sme si donesli 40 karasov. Také neveľké 20 cm. Čiže ideme vyskúšať, naviažeme to. Keby sa mi dačo podarilo pekne chytiť alebo niečo krajšie, zapnem kameru, natočím, viete, dobre. Uvidíme, som sám zvedavý, je september, 22. september, dnes čala jeseň, čiže uvidíme, či prieda čo na trhačku, cez deň sa mi zvabiť sumce, skúsi aj vabničku, keby v noci nebolo nič, z rána pojame na vabničku, alebo na obed, uvidíme, podľa vetra. Čiže držte palce, keď sa dačo podarí, natočím, nejaké videoko krátke, aby ste aspoň rybu nejakú videli na mojom videu, samozrejme. Poviem pre tú všetko, ako stále, sme dačo chytili. Čiže tak, držte palce a dúfam, že sa vidíme ďalej v tomto videu, na ktoré momentálne pozeráte. Čaute zatiaľ. Ahojte všetci, znovu vás pozdravujem. Povedzme, meníme miesto, pretože sme mali len 3 sumce za 2 noci, ale boli to malé sumce, 1 m, 1,20 m, 1,33 m. Kolega chytil metrového, ja som chytil asi 115, jednu 133, čiže slabo, preto sme tu samozrejme neprišli. Sme prišli chytiť niečo väčšie, čiže meníme miesto, ideme niekde inde popozerať ešte jedno miesto, ktoré sa nám bude páčiť a dúfam, že tam už príde na trhačku niečo lepšie. Vabiť som bol na tejto rieke, kde sme teraz boli. Teraz tu vidíte, vám ukážem tie najkrajšie asi 3 sumce, ktoré sme chytili. Jeden mal 115, jeden mal 125 asi a jeden mal 150 cm, to asi boli najväčšie, čo sme chytili. Jednu 140 som chytil, ale neni na videu, som ho hneď pustil, bo mal trošku zakrvavenú ránu i oko som asi prepichol za číkom, že som ho hneď pustil, čiže bola jedna 140. Vyvabili sme tam síce 10 sumcov, ale tie 3 najkrajšie som si ich nechal, aby som nakrútil krátke video. Samozrejme sme ich pustili potom hneď v vode. Mi žijú chlapci. No a teraz sa na to pozrite, také krátke video som natočil. Čiže asi tak, a aby ste videli nejakú rybu a ideme ešte na jedno miesto na 2 noci skúsiť na trhačku. Niečo, že by prišlo, no dúfam, že príde. Uvidíme. Všetko preto zrobím, mám ešte 2 noci, hovorím. Čiže držte palce. Čaute zatiaľ. Čaute, pozdravujem vás z Talianska. Som tu s mojim kamarátom. Tak
prišli asi v stredu, dneska je sobota a tráčky sa nám podarili, asi 3 sumce. Meter, meter 30, malé sumce. Ale podarilo sa na lavničku nám chytiť asi 10 sumcov, alebo 11, neviem presne už. Najväčší má 150 cm, čiže s lavničkou som veľmi spokojný. Som na jednej miestnej rieke, pri rieke Pad, ktorá sa vedla do rieky Pad. Krásna voda, odporúčam tu prísť. Čiže asi tak. Lavničku som používal Special Kong Stefan Zeus od Blacketu. Odporúčam si ho zadovážiť, perfektná vabnička, veľmi dobre reagujú na to slunce. Chytal som na chobotnicu tiež firmy Blacket kombináciou s dažďovkami. Tu máme krásne slunce, asi tie najkrajšie, ktoré sa nám podarilo vyvabiť s mojim kamarátom najlepším. Čiže asi tak. Super, ideme ďalej, máme ešte 2 noci pred sebou, vidíme, že či na trhačku dačo v noci príde. Zatiaľ neprišlo nič, len malé 3 slunce. Čiže vabnička len zatiaľ funguje, je september, koniec septembra a začala jeseň. Čiže uvidíme, ešte máme 2 noci pred sebou, sa nám dačo podarí, či nie. Sa náhodou dačo podarilo, viete dobre, že to skúsim natočiť, ako sa bude dať. A ďalej sa uvidíme, neskôr. Čaute zatiaľ. Ahojte všetci, pozdravujem vás. Máme za sebou ďalšiu noc na novom mieste. V noci nebol ani záber, ale po obede som mal jeden záber okolo 5 hodiny. Akurát, jak som poslednú udicu vyvážal s kamarátom, bol záber, trhačku otrhlo v sekunde, 50 sílom som mal na trhaču. Na trhacie šnúre naviazané a bola to ryba, si myslím, kolo 180 až 200 cm. Bohužiaľ mi vošla do kríkov, pod stromy, pod korene, neviem už kde. Pribehol som rýchlo, asi za minútu som bol na brehu, sekol som smajl, asi 10-15 sekúnd som mal rybu na udici, som cítil tú váhu, odhadujem kolo 2 metrov, možno 180 cca, ale nebola to malá ryba. Nebol to malý sumec určite, ale vošiel mi pod korene, mal minútu čas, čiže ryba vyhrala, ale nevadí. Máme pred sebou poslednú noc, pôjdeme skontrolovať rybky. Či všetko v poriadku, či to nie je niekde zavadené o nejaké kríky, lebo je to dosť pri kríkoch naviazané. Alebo či tam nie je nejaká tráva, poraz alebo niečo. A skontrolujeme všetky 6 udice, máme pred sebou poslednú noc. Po obede ma začať pršať, čiže som zvedavý, čo sa stane, lebo to teraz boli horúčavé, aké je september, každý deň 25-27 stupňov. V noci 18, čiže horúca noc bola tiež. No a uvidíme, sa ma trošku ochladí, ma začať pršať, celú noc ma pršať až do rana. Čiže poslednú noc mám pred sebou, zmena počasia, čiže som zvedavý, čo sa stane, nechávam to tak, verím tomuto miestu. Čiže uvidíme, posledná noc. Keď sa náhodou dačo podarí, alebo keď niečo príde, ja vám to natočím. Keď nie, bohužiaľ, aj také sú rybačky, sumčiarina, či kaprvina, alebo hociaký iný rybolov, druh rybolovu. Je o tom, že sa darí a sú aj také dni a týždňa, kedy tie ryby nežerú, alebo neviete chytiť rybu a môžete vymýšľať tam, čo chcete, či podvodné plaváky, či tak, či hore, či dole, to budete viazať. Niekedy je to také nevyspytateľné, no. Tam sme chytili 3 sumce na trhačku, ten jeden, čo mi teraz včera zdrhol pod korene, som musel odrezať šnuru. Ale verím tomu miestu, uvidíme, čo sa stane, má začať pršie, ako som spomínal, a držte prsty. Ukážem vám ešte na sekundu udice, ako to mám naviazané, ako to máme s kolegom, s kamarátom. Moje udičky, jedna, druhá, 3., 4., 5., 6. Čiže takto to vyzerá. Po druhou stranu to mám všetko naviazané o korene. Po druhej strane to všetko máme rozťahnuté. Je tam 4 metre, 4,5 metre, je tam korito. Čiže uvidíme. Posledná noc.
dúfam, že sa dačo podarí, že sa dačo, že príde v noci alebo podvečer. Držte prsty, čaute zatiaľ. Pozdravujem vás. Čiže takto to mám naviazané. O strom, ktorý leží v vode. Tu je koryto. Čiže veď pod tými koreňami na spodku sú tiež všelijaké korene. Všetko možné tam je, čiže takto nejak toto vyzerá. Uvidíme, či príde niečo poslednú noc. Ale takto to máme naviazané. Klasický trhačka, 50-ka Silon. Čiže asi tak uvidíme. Držte palce. Čiže ahojte všetci. Je tu pred nami posledná noc. Uvidíme, čo sa stane. Popršalo nám 3 hodiny poriadne. Čakáme na záber. Pomaly sa bude stmievať. Udice sú vyvezené. Rybky pracujú, karasy máme. Neveľké 15-18 cm. Treba trošku zjemniť na jeseň. Lebo tie slunce už nežerú, tak nie sú už tak aktívne, jak na jar. Keď tam zavesíte hociakú rybu, čiže všetko je tak, má byť vyšpanované, pipaky zapnuté, hrkalky nastavené, ryby vyvezené. Počasie je super. Miesta sú super, už len čakať a uvidíme, či niečo príde. Dúfam, že poslednú noc nám prinesie rybu. Uvidíme, je to o hviezdach, ale pri trošku šťastia. Dúfam, že bude niečo. Držte prsty a ráno vám poviem, zhodnotím, či niečo bolo a ukončím túto výpravu do Talianska za našou najväčšou rybou v našich riekach, slncom. Ahojte. Dobré ránko, pozdravujem vás. Čiže máme tu ráno. Posledná noc je za nami, ako som vám spomínal. Záber bohužiaľ neprišiel. Škoda, neviem si to už čím vysvetliť, že 3 noci po sebe sme nemali ani záber. Ani ťuk, včera akurát ten jeden cúmec, áno, bol, no a sme nebol premenený záber, ale okrem toho jedného slunca, ktorý nám vošiel pod kríky, keď sme vyvažali udicu a sa mi ho nepodarilo pritiahnuť, tak neviem si to vysvetliť, čím to bude, asi ešte teplá voda, 20 stupňov má rieka. Na koniec septembra to je akože extrémna teplota, tu málo kde má tak rieka 20 stupňov na konci septembra. Asi to bude tým, ale neviem. Skúšali sme všetko, my tu boli 6 noci, posledné 3 noci jeden cumec, ktorý ušiel, hovorím, kolo 180-200 cm mohol mať, ale nič. Škoda, ryba vyhrala, aj to sa stáva. Čiže asi tak, zhodnotil by som to, vabnička, chytil som presne 8 či 9 cumcov od 50 cm, ktorý bol najmenší, do 1,50 m, čiže fungovalo to super. Strávil som na vode asi 6-7 hodín dokopy vabením. Na trhačky chytil som 2 sumce, 133, 120. Kamarát chytil kolometrového jedného, tiež nejaké sumce vyvábil. Čiže vabnička super, trhačky veľmi slabo. Za 6 nocí 3 ryby na trhačku do 133 cm, to je akože veľmi slabo na Taliansko. Ako čakal som od toho veľa viac. Cieľ bol 2 m plus sumec, ale nepodarilo sa. Čiže prídeme tu zase určite na jar, na Veľkú noc. V apríli som tu opäť. Nechám teraz ich oddychnúť, tieto ryby, sumce. A v apríli zase prídem na nich opäť skúšať a chytiť nejakého mohikána z týchto riek a z týchto kanálov, ktorý viem, že tu ležia. Nejaký gigant, big mama. Čiže zhodnotil by som tak, ale bolo super. Každý sumčiar, ktorý chytá sumce, odporúčam, navštívte Taliansko, sú to divoké rieky, divoké kanály, nemusíte ísť len na pád. Každý hovorí Taliansko pád. Somarina, v Taliansku máte toľko riek a toľko kanálov, kde sú obrovské sumce, cez 100 kg obrovských extrémnych rozmerov, také ako sú na páde. Na páde vám treba poriadnu výbavu, treba vám loď obrovskú, treba vám obrovský motor. Treba vám minimálne multiplikátory, kde budete mať 400-500 metrov šnúru, lebo bez takých sa tam nezaobijete. Nezaobídete. Proste potrebujete to určite. Hej, čiže nemusíte ísť len na pád, ale pozrite si na mape rieky.
ktoré tečú, ktoré sa spájajú alebo ktoré sa rozdeľujú z riekopada. Určite skúste to aj tam a nie. Každý sumčiar alebo každý rybár, keď počujem Taliansko, pad hneď. Nie. My sme pochytali krásne sumce aj toho roku do 2 metrov na iných kanáloch a na iných riekách. Pad je obrovská rieka a potrebujete na toho neskutočne veľkú loď, minimálne 4-5 metrov laminatovú. Potrebujete na to trošku inú výbavu, ktorú nemá každý, ani ja nemám takú loď, ani taký obrovský motor. Čiže tak. Čiže to by bolo len k tomu. Všetky vás pozdravujem na Slovensko, z Talianske, ideme pomaličky baliť. Som dobitý, špinavý. Cestovali sme tu, vymenili sme 3 či 4 miesta, 4 miesta dokopy, teraz sme na 4. mieste za 6 dní. Čiže bolo to extrém, všetko je špinavé, ideme to trošku vyčistiť, ideme to pobaliť a končím túto výpravu. Všetky vás pozdravujem na Slovensku a určite skúste to v Taliansku a uvidíme sa pri ďalšom mojom videu, ktorom vám buď keď poviem na privlaču, alebo na vabničku, alebo na trháčky, tak vám zase niečo natočím a zase sa môžete na niečo tešiť nové. Ahojte, vás pozdravuje Urban Silurus Glaniš a chytajte veľké sumce, nech sa vám udice ohýbajú a všetky vás pozdravujem. Čaute.